Ahojte ľudia, a teraz je tu aj sliz, aj topánky, prepáčte za ten hluk, teda je tu. Dobre, aha, tu sú moje nové topánky a sliz. Ten budeme na chvíľku, ale teraz by som vás chcel pozdraviť v novej vére. Prepáčte, budem možno, že viac natáčať videa a tak. Dobre, ideme na to. Aha, takýto, vidíte, pup, ale smrdí ako ostatné slizy. Zaujímavé, jak vyzerá, budeme sa s ním aj hrať za chvíľku. Vidíš? Dobre. A like, prosím vás, dajte like, aj odber. A viete, tak? Dobre, ideme najprv toto ukázať si topánky. Takže topánky, keď ich otvoríme, tak to vidíme asi. Dobre, takže asi nejak takto vyzerajú, sú tu Nike. Nike, nové úplne. Potom máme aj druhý pár, taký istý. Dobre, teraz už ideme na tento sliz. Mám strašne málo percent, tak prepáčte, ale... Dobre, aha, tu je sliz. Počkaj. Toto nemám rád na týchto veciach. Oni sa strašne pomaly vyberajú. A tak. A to sa dá. Dobre, to by mohlo stačiť. Tak. Tak. A vyzerá to ako kako. A no, čo viete. Je to dobré. Áno, mám rád slizy. Dlho som ich nemal. Toto je taký vodový. Ľahko sa roztrhne a dá aj dokopy. Vidíte? Dobre. Takže to by mohlo byť pre dneska všetko. Ak by ste chceli ďalšie videá, nejaké takéto, tak napíšte do komentárov, keď budú zapnuté. A like a odbera, prosím vás, dajte mi odber, dobre? To je najviac, čo vy ste. Odber, like potom a zvonček, keď tak. Dobre, tak ahojte.